dosáhla nielen niekoľkokrát po sebe slovenský rekord, ale je viacnásobnou držiteľkou a zápisov do svetovej knihy Guinnessových rekordov. Súťažila, zápis dosiahla v zbieraní servítok. Má ich doma už vyše 60 tisíc. To si zaslúži jeden veľký potlesk. Takže Prešovčania, toto je pán Marian Angelovič, komisár knihy slovenských rekordov. A ešte, aby som doložil, aby ste neboli smutní, Prešovčania, aj vy už máte jeden rekord. Pred časom sa v Prešove konalo na námestí hromadné spoločné čítanie z jednej knihy. A bol to ustanovujúci rekord tiež. Myslím, že aj dnes budeme tvoriť ustanovujúci rekord. To znamená čo? Znamená to, že takýto rekord ešte nikdy nebol vytvorený. Budete prví a každý, kto po vás bude nasledovať, bude musieť minim o niekoľko percent ten váš rekord, ten váš počet spievajúcich ľudí prekonať. Výborne, takže, pán Angelovič, počítadlo máme? Odozdáme ho kolegovi a priatelia, ešte raz vás upozorňujem na vašu pravú stranu, na moju ľavú. Tento pán v modrej košeli bude rátať jednotlivých Prešovčanov, ktorí sa idú zúčastniť rekordu o najviac spievajúcich ľudí na jednom mieste. Štiknete, dostanete text a odchádzate smerom vonku, ostanete na jednom mieste, no a potom už si budeme spievať našu krásnu pesničku a od Prešova. Angeloviča, komisára knihy slovenských rekordov. A poprosíme, aby to bolo regulérne, každý prejde len... To znamená, aby sme vás zaznamenali, pretože pôjdete tvoriť slovenský rekord v spievaní jednej skladby. Kupáčku, ktorá mu načíta číslo, to znamená, že ste zaradení do vytvorenie rekordu o spievanie jednej skladby čo najväčším počtom ľudí na jednom mieste. Tak, tu je aj podpora dovolená. Na zdravie. Pevne dúfam, že to číslo bude... Príjemné popoludne, pán primátor, tak čo mi na to? Teším sa, že zaspievame našu národnú hymnu od Prešova. Ukazuje sa, že Prešov žije, že má skvelých ľudí. Takže ja sa teším nielen teraz, ale aj ďalšie rekordy. Výborne, tešíme sa aj my. Jaro, po dovolenke? Áno, áno, bol som v Turecku na týždeň, tak stačilo. Čistá hlava? Čistá hlava, ale hlas mi chýba. A ja myslím, že hlasivky sú v poriadku. Registrácia si myslím, prebehla úplne v poriadku, aj keď došlo k istej organizačnej chybe, ale nie je to taká závažná, aby sme sa s ňou nevedeli vysporiadať. Takto sme veľmi radi. No a teraz, v tejto chvíli, môžeme? Ja si myslím, že by sme si mali najprv urobiť len takú kratučičku skúšku. A od Prešova vážení Prešovčania, keď som vás tak sledoval a z plných pľúc, čiže absolútne nahlas, nielen popodnosť, nahlas, pretože toto bude snímané, toto je dokumentácia, kto nebude spievať, bude zle. Rozumieme sa? Pán dirigent, sme pripravení, pán primátor takisto, Jaro Janus, takisto vítam prednostku Mestského úradu, pani magisterku Katarínu Kiretu, príjemné popoludne. Chvíľka napätia. 3, 2, 1. Teraz! Teraz!
srdiečko moje. Nešeže ja ni na konu. Nešeže ja ni srdiečko moje. Nešeže ja ni na konu. A za ním idze, a za ním idze, a za ním idze. Jeden obrovský potles! Pán primátor, ste spokojní so svojimi občanmi? No, boli tam občas stóny, ale natrenujeme na budúci rok. Ešte raz jeden veľký potles, priatelia. Momentálne sme ustanovili nový slovenský rekord spievania jednej skladby v čo najväčšom počte ľudí na jednom mieste. My to ideme všetko zrátať a pevne dúfam, že sa o malú chvíľočku stretneme na tomto pódiu. Ja by som poďakoval pánovi primátorovi, pani prednostke, takisto Jarovi Janusovi. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz záverečné slovo od pána Angeloviča. Musím trošku pána moderátora poopraviť. Ešte rekord nebol ustanovený. Bol vykonaný pokus, a či bol pokus platný, o tom rozhodnem ja. Počuli ste prísne slovo komisára knihy slovenských rekordov, čiže rekord bol vykonaný, ešte nebol ustanovený. Opravujem sa, prepáčte. Ja pevne dúfam, že ostanete na tomto mieste. No a poprosím ešte dýchový orchester Baštovanka, aby nám čakanie spríjemnil nejakou krásnou.